Ahojte priatelia, vítajte na kanáli Hodlbot. V tomto videu si ukážeme, ako vytvoriť API kľúče na burze FMX. Ak ste začiatočník a neviete, čo API kľúče sú a ako fungujú, tento návod je presne pre vás. API kľúče na burze sú nástroje, ktoré umožňujú aplikáciám automaticky spravovať váš účet. Napríklad môžu sledovať ceny alebo vykonávať obchody bez vášho ručného zásahu. To je veľmi užitočné, lebo to umožňuje využívať automatizované obchodné stratégie, ako napríklad DCA alebo Hodlbot. Teraz prejdeme krok za krokom, ako si vytvoriť API kľúče na burze FMX. Najskôr sa prihláste do svojho účtu. Ak účet ešte nemáte, budete si ho musieť najskôr zaregistrovať. Dole v popisku videa nájdete náš referral link, ktorý vám bude pravidelne vracať čas zo zaplatených poplatkov v závislosti na odobchodovanom objeme našej celej skupiny. Po úspešnom prihlásení presunte kurzor myši nad váš profilový obrázok, ktorý je situovaný v pravom hornom rohu. Z rozbaľovacieho menu vyberte možnosť Správa API. Na tejto stránke kliknite na tlačítko, ktoré je situované napravo hore, vytvoriť nový API kľúč. Z dialogu, ktorý na vás vyskočil, kliknite Základné API a potom kliknite na Ďalej. V tomto dialogu zadajte najskôr názov pre váš API kľúč, napríklad Hodlbot. Tento názov nie je nikde zverejnený, slúži len na to, aby ste vedeli, kde sa dané kľúče používajú. Teraz sa pozrieme na nastavenie oprávnení API kľúčov. Keďže API kľúče obchodujú s peniazmi, je dôležité dbať na ich zabezpečenie. Ak by sa niekto dostal k vašim API kľúčom, musíme obmedziť použitie len na povolené zariadenia. To dosiahneme tak, že povolíme prístup len na niektoré IP adresy. Preto je dôležité skopírovať obe IP adresy zo stránky hodlbot.cz. Najskôr však musíme v dialógu označiť možnosť nastaviť IP. Keď ste úspešne uložili IP adresy, je dôležité nastaviť správne oprávnenia. Pre správnu funkciu Hodlbota je potrebné povoliť transakcie na spot trhu, takže pridajte povolenie na obchodovanie. Nikdy však nepovoľujte výbery. Tieto oprávnenia umožňujú vyberať vaše financie bez vášho vedomia. My v Hodlbot.cz od vás nikdy nebudeme žiadať takéto povolenie, žiadna dôveryhodná služba by to tiež nikdy nemala robiť. Povolenie na výbery je veľmi rizikové. Po správnom nastavení oprávnení kliknite na tlačítko Potvrdiť. Burza vás pravdepodobne požiada o dvojfaktorovú autentifikáciu. Postupujte podľa pokynov na obrazovke a zadajte všetky potrebné overovacie kódy. Po úspešnej autorizácii sa zobrazí váš API key a secret key. Oba tieto kľúče musíte uložiť do svojho účtu na stránke hodlbot.cz. Ak ste oba kľúče úspešne skopírovali do stránky Hodlbot, môžete kliknúť na tlačítko Skopírované a uložené. Potom môžete preskočiť na stránku Hodlbot, kde vaše kľúče kliknutím na tlačítko Uložiť uložíte do platformy. Ďalšou témou tohto videa sú podúčty. Tie sú ideálne, ak chcete oddeliť manuálne obchodovanie od automatizovaného. Na hlavnom účte môžete obchodovať ručne, zatiaľ čo na podúčte môžete mať odložený kapitál určený pre Hodlbot. Tento kapitál ostane nedotknutý manuálnymi obchodmi, čo zvyšuje jeho bezpečnosť a uľahčuje správu aktív prostredníctvom API kľúčov. Nevýhodou podúčtov je, že ich nastavenie a správa môžu byť zložitejšie, najmä pre menej skúsených používateľov. Táto funkcia je zvyčajne podmienená kapitálom na burze alebo s obchodovaným objemom za nejaké obdobie. FMX nám tvrdí, že každý, kto sa zaregistruje cez náš referral link, bude mať možnosť vytvorenia podúčtu bez ďalších podmienok. Avšak pokiaľ viem, aktuálne je táto funkcia sprístupnená úplne všetkým klientom bez podmienok. Uvidíme, ako sa tieto podmienky budú meniť v čase. Znovu budeme začínať z hlavnej obrazovky. Kurzorom myši prejdeme nad profilový obrázok, ktorý je v pravom hornom rohu. Z rozbaľovacieho menu klikneme na podúčty. Na tejto stránke klikneme na Pridať podúčet. Automaticky sa nám pridá. Pokiaľ chceme do podúčtu presunúť kapitál, klikneme na tlačítko Transfer. V dialogu, ktorý nám vyskočí, zvolíme coin, ktorý chceme presunúť a objem. Potvrdíme tlačítkom Potvrdiť. Ďalšou témou je vytvorenie API kľúčov v podúčte. Keď chceme vytvoriť API kľúče pre podúčet, najskôr sa musíme prepnúť do podúčtu. To spravíme jednoducho, kliknutím na tlačítko Zmeniť. Keď máme podúčet úspešne aktívny, teraz klikneme vľavo na Správa API. Následne napravo hore klikneme na Vytvoriť nový API kľúč. V tomto videu sme si vysvetlili, čo robiť v tomto dialógu, takže budeme pokračovať tak, ako sme si už vysvetlili. Ďakujem, že ste si pozreli toto video. Verím, že ste úspešne vytvorili a správne nastavili API kľúče. Ak máte akékoľvek otázky, neváhajte sa opýtať v komentároch alebo nám napíšte priamo na e-mail, ktorý nájdete v popise videa. Nezabudnite dať like a prihlásiť sa na odber. Na kanáli budeme prinášať viac užitočných návodov, tak sa nezabudnite vrátiť pre ďalšie tipy a triky. Ďakujem za podporu a uvidíme sa na budúce.